Dobrý deň. Ahoj, ako sa voláš? Gypsy Melalokar. Pekné meno. A čo nám zaspievaš? Ave Maria. I Ave Maria. O Aleluja. Dobre, stačí. Poviem podľa mňa o ničom. Dobrý deň. Ako sa voláš? I volá sa Kandu Nimiť. A čo nám zaspievaš? Zaspievam žlté. Začni. Džingie mi se, megend dým vá. Jak megend má. Čo to bolo? To bolo rôzne. Zana farba hlasu. Ale čo rozprávate? No ten hlas bolo super, jak ťahala vonku. Nie? Nie? Nie. Ja áno. Čo rozprávaš, povedz áno, pána Habera. Ahoj. Ahoj. Čo nám zaspievaš? Zaspievam vám toto. One, two, three. Ako sa voláš? Gypsy Melalomuj. Va, čo, va, kundo, vi, kunda, vundo, čus, relax, max, mi, gundo, du, čunda, vundo, si, relax, va, kundo, vi, kunda, vundo, čus, relax, max, mi, gundo, du, čunda, vundo. Áno, postupuješ. Ako sa voláš? Volám sa Kandu Nokar. Odkiaľ si? Z lesa. A koľko máš rokov? 55. Čo nám zaspievaš? Hej, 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 cokoliv vysky nám ťaží, čo ma na to bolo s Bohom, s Bohom. S Bohom a Karine, pozeraj sa, potom zima, vej. Nie.